Čaute, tu je Dodoman TV, Paťo, sadni si, prosím ťa. Toto je môj brat, pozdrav. Čau. A dneska som išiel do obchodu a vyšiel som a dneska to je akože trošku taký, nie steak, ale trošku také, že akože balíček, lebo akože išiel som do pošty a jeden človek napísal, že taký balíček mal a balón mal, taký balón a potom takú šnúru. Paťo, podaj mi to, prosím ťa. Bolo to asi takéto, takúto šnúru, čo je tuto nuka, trošku také väčšie. Ale neviem, na čo mi to bude, a napísal to, že pre Dodoman TV, ale to som tak tam už dal. A tak potom som teraz som sa rozhodol, že to natočím, akože fakt, vo normálnej stránke, akože, ja neviem, čo. A to bolo takto z tej strany. Ja som to tak vybral, Dodoman TV, a ja akože fakt, tak odved trošku. No a potom bol tam ešte tento balón. Akože fakt. Počkaj, takýto. A bolo tuto, a sú tieto dve takéto pripájacie. Neviem, na čo nám to bude, ale fakt. Paťo, ty by si mohol trošku sa mať. A potom mám ešte takýto balón, ale neviem, či to akože k tomu, ale takéto, alebo počkaj, podrž mi jedno, prosím ťa. No skúsim to takto, ale neviem, na čo nám to bude. To akože, to bolo také schránke, že pre Dodoman TV, akože ja som taký oný, takže to je akože fakt. Akože to bolo také poslané, ako, ja neviem, ale to bolo tak normálne poslané. Ja som ani nevedel, že čo sa deje. A tak. No možno to takto na toto, že ja neviem, čo to je. Ale určite možno tie gumičky budúcnu sa nám budú vodiť, napríklad budeme niečo zaviažeme alebo čo takéto. Neviem, ale možno mu aj ďakujem, možno to bude. Ešte ďakujem. Podaj mi sáček, prosím ťa, lebo neviem, čo som ho dal. Dáme gumičky, budem to odložiť. Už tam bolo, že a tu píše na obalu, že nepoviem firmu, 2-metrové a toto sú napríklad tak 5 cm, lebo, a bože, neviem, možno mi to dá, aby som sa začkrtil, alebo ja neviem. Napríklad. To som sa zaškrtil a balón mi dal, aby som si potom nafúkal do seba helium zase. To je akože trochu logika. Dobre, dáme teraz paličku. Tak. No akože fakt je a balíčku a ja som akože nevedel nič robiť a to taký, že wow. Posledné. To bolo normálne takto balíčku, balón putra, ale ďakujem, no. Tak toto bolo taký iba chcel som vám toto prezradiť a zatiaľ čau. Hej, a nezabudnite, že toto je na webcam a MP4 vyjde zajtra, takže čau.